Konečne som získal na test poriadnu nakoňovanú štvorkolku a konečne nasnežilo. Tak sa ideme povoziť. Dnes si dáme ľahkú ochutnávku najluxusnejšej, najdrahšej a zároveň najvýkonnejšej škodovky na našom trhu. Čiže MBčky za všetky prachy, alebo inak povedané duchovného nástupcu prezidentského, alebo skôr u nás v našich podmienkach policajného Superbu, čiže legendárnej 3.6. Pretože v rukách mám Superba kombi s 2-litrovým preplňovaným benzínovým motorom TSI, so štvorkolkou a automatickou prevodovkou, čiže to najlepšie, čo si v ponuke Superbu môžete objednať. Inak povedané, pod prednou kapotou mám priamo srdce z najvýkonnejšej verzie Leonu Cupra. Tento istý motor poháňa tiež Volkswagen Golf R. Do Superba sa preplňovaný 2-liter TSI montuje aj v slabšom výkonovom prevedení 160 kW 220 konských síl, ale ten sa kombinuje výhradne s pohonom prednej nápravy. Samotný motor je fantastický ako vo všetkých koncernových modeloch. V stredných otáčkach síce nie je taký ostrý a agresívny ako v Cupre, veď ho aj museli preladiť s ohľadom na charakter limuzíny. Keď ho ale nakrmíte poriadnymi otáčkami, tak vie predviesť rovnako peknú diskotéku. Naozaj sila mu nechýba, ťahá fantasticky, no a spotreba závisí od toho, ako tlačíte na plyn. Pod 8 litrov som sa nedostal, diaľničný priemer má hodnotu 10 litrov, no a samozrejme, keď sa trochu s ním zabavíte a pritlačíte mu na krk, otvoríte hrdlo, tak si cucne poriadne. A Cupre je podobný tiež zvuk motora s výfukom, hoci Superb nie je športové auto, dokonca po preladení do režimu Sport si občas aj rád odpluje, strelí do výfuku. Štvorkolka je klasický Haldex, to znamená, že prím dáva systém stále prednej náprave. Ten zadok zapája stále častejšie, stále intenzívnejšie. Hoci si auto v mnohých situáciách zachováva charakter alebo primárne ten pocit nedotáčavosti známy z predokoliek. Od 4. generácie sa dá s Haldexom veľmi pekne zabaviť, aj napriek tomu, že stále tu je do istej miery aktívny stabilizačný systém. Stabilizácia je preladená do režimu Sport, keď je tolerantnejšia k dynamickej jazde. Aj s 18-palcovými diskami majú pneumatiky stále dosť vysokú bočnicu, čiže dostatok gumy, ktorá niečo pohltí, odfiltruje. Pohon 4x4 s Haldexom 5. generácie v novom Superbe by mal byť prediktívny, to znamená predvídavý, čiže zatiaľ čo na rovine pri prudkom zrýchlení vždy zahrábnú predné kolesá a až potom sa pripája zadok, v kopci by sa mal systém správať inak. Senzory, ktorých je v aute nespočetné množstvo, by už teraz mali vedieť, že stojím v kopci a potrebujem sa pohnúť. Uvidíme, čo na to systém 4x4. A reálne zaberá viac zadnými kolesami od prvej chvíle. Takže toto funguje. Ešte na poslednú vec som zvedavý, keďže moje auto je vybavené systémom XDS+, čo je takzvaná elektronická uzavierka diferenciálna na oboch nápravách. Ako si poradí s takým miernym krížením, teda vstúpaním do zákruty s vytočenými kolesami. Len mu to ešte trochu viac sťažím teraz. Idem úplne, cúvnem tu dolu, aby som dosiahol čo najprudší uhol, čo najprudšie stúpanie. Tak a ideme. Krásne pracuje s prenosom výkonu, hľadá, na ktoré koleso to posunie. Bojuje, nevie sa pohnúť. Ide, už som skoro hore. Teraz narovnám trochu kolesa, či mu to nepomôže. Pohľadáme niekde stopu.
Nič, tak cúvnem, nebudem ho trápiť. Haldex je podľa mňa v dnešnej dobe jeden z najuniverzálnejších pohonov 4x4, ktorý je aj bezpečný, aj s ním veľa prejdete a ešte sa aj zabavíte a minimálne vplýva na spotrebu. Mojím favoritom je X-Drive, ale na bežné jazdenie s bežným rodinným autom nemá chybu. To bola skúška s vypnutou trakčnou a stabilizačnou elektronikou. Teraz skúsim auto dostať do rovnakých úzkých a zapnem potom elektroniku, že či pomôže a dostanem ma z toho. Momentálne asi som v rovnakom režime ako vtedy. Teraz zapínam elektroniku stabilizačnú, či mi pomôže. Ona ma z toho dostala. Hľadala tie miesta, kde sa chytí a dostala ma z toho. Veľmi pekne naladená elektronika v tomto aute. Druhou veľkou témou v Superbe je podvozok, teda tlmiče, ktoré sú charakteristické asi najväčšími rozdielmi v jednotlivých režimoch v rámci koncernu. Boli pre mňa veľkou témou už pri prvej jazde a stále sledujem, ako sa správajú hlavne v režime komfort a musím povedať, že v porovnaní s predsériovými autami, ktoré som jazdil v rámci prvých jazd, predsa len ten režim komfort technici trochu softvérovo upravili. Vtedy som mal pocit, že v niektorých momentoch sa auto v režime komfort rozkýva, ako keby boli tlmiče už vybité. Teraz ten hojdavý dojem tam ostáva, ale je výrazne menší a je príjemnejší. Superbe je výborný v tom, že tu reálne pracujete s jednotlivými režimami jazdy a zatiaľ čo komfort neodporúčam na rozhojdané, prepadnuté cesty, ako je napríklad Bratislavská Dolnozemská alebo Talianska diaľnica, kde sa auto môže rozkývať až tak, že spolujazdcom dojde z toho zle. Tieto cesty je ideálne odjazdiť na normále alebo športe, kedy tlmiče lepšie kontrolujú pohyby karosérie. Komfort je ale zase výborný na rovnú cestu s rozbitým hrubým povrchom, kedy tlmiče nádherne vyrovnávajú ten rozbitý povrch a posádka aj vodič majú pocit, že idú po rovnej ceste. Oceníte to napríklad na českej D1. Mäkkosť prúženia, teda režim komfort, ale nemá žiaden vplyv na stabilitu auta. Superb si zachováva výbornú stabilitu aj vedenie stopy, či už na okresných cestách alebo na diaľnici pri vysokých rýchlostiach, bez ohľadu na to, v akom režime je prúženie nastavené. Tak deň za nami, ale dobre sme sa pobavili. So Superbom sa vždy výborne povozím a s 2-litrovým TSIčkom a 4-kou úplne najviac. Toto auto mám rád, pretože na jednej strane vám ponúka komfort limuzíny, pokiaľ to od neho chcete, a na druhej strane je ovládateľné, agilné ako malý kompakt. Aj keď za niektoré detaily by som chlapcov zo Škodovky vyťahal za uši, ako sú napríklad zahmlené predné reflektory, alebo tenké zadné dvere s plastovou výplňou ako z Fabie. Interiér mega kufor a vnútorný priestor bol už v prípade Superbu omielaný miliónkrát. Pre mňa najväčšia zmena zo Superbu 2 na 3 je na zadnej lavici, pretože začal čo s 2, keď som chcel ísť na rodinný výlet, skončil som pri nakladaní sedačiek, 3 som tam jednoducho nedostal. Sem sa 3 mestia, síce tiež tesne, s kotvením detí do pasov sa trochu narobím, ale mestiť sa sem mestia.